Čaute, ja som nový letplayer, budem sa volať Atageska a chcem vám ukázať, ako si stiahnuť Rurasko a potom ju aj budeme spolu hrať. Takže, ako prvé si treba stiahnuť Microsoft Visual CC, ktorý nájdeme na Microsoft Visual CC. Napíšeme si toto do prehliadača a presne toto druhé. Keby ste nevedeli, ja vám to dám aj do popisku videa. Keď si toto stiahneme, nainštalujeme, tak potom môžeme ísť na samotnú hru. Ja to tu už mám, ale vám to aj napíšem. Takže napíšeme si do Google Rasted Client 1.7.1. Takže presne toto tu na prvé. Tak, toto treba stiahnuť a keď si to stiahnete, tak si vytvoríte na pracovnej ploche zložku, napríklad ja si tu dám ako priečinok, napíšeme tu Rasted Tak, potom sa to stačí nainštalovať, bude sa vám to inštalovať, bude to tam taký holý páčik a už potom stačí zapnúť a hrať. Takže takto. Ja vám dám všetko do popisku videa, keby ste niečo nevedeli, stačí napísať do komentára, môžeme sa skontaktovať cez Skype a vám pomôžem. Ďakujem, že ste si pozreli toto video, poprosím vás like, koment, dislike, len prosím. Tak, čaute.